Zdravím, vítam vás vo vlaku z Čace, ideme momentálne do Žilín, zo Žilín do Bratislavy, z Bratislavy do Brna, z Brna do Prahy a takto ideme cestovať teraz celý víkend. Ideme zebrať auto, ktoré sme ukradli, Volkswagen T-Cross. Ktoré Dominik ukradol. Ideme vyhrávať súťaže, ideme cestovať po Prahe a ideme dať brutálny trip. Tu chodia nejaké hady na koľajniciach. Nejakú prídete, že metro či ne? Nie. Metro? To čo je? To je Bratislava. Je to hrozné, už tu nikdy neprídem. Pretrpím toto 4 dní, ale už tu nikdy neprídem. To do ako sa ti šoféruje? Dobre. Ty čo, pohodička auto. Prvé pocity z auta. Prvé pocity, ide tu fajná klíma, takže tu mám proti vláku rozdiel. Celkom dobrý tritek na to, že no, cyklista. To je bomba, kamo. Pozri, zameraj ten jeho pohľad. Však to vidím aj spätno zrkadle. A ja počerujú budú vrnájsť, to sa pusajú. Čože tato hrazda je nízko, je nepraktická. Takže tu očrubuju a nechám tady jenom tuhle a předpokládám, že se má jenom 45. To je na bajky, ne? Víš, co tam hovoríš? Máme sa v Brně na Jirisku, na ktorom bude nedelnejšia súťaž SVG Brnu. A sme tu s organizátorom Janom Drubeckým a prezali sme si auto. Ľubí sa ti to? Jo, tohle bude statická soutěž. Destination, jako svine, vole, jo. A poď. Žeže závodí, ty a... A ešte ja. A jo, ty si brácha, jasne. Ja viem, ešte máte svegru, ešte máte jednu brácha. Čo? Ja si říkal, že ide dať, ale možná ďalá fúplne čo. Taká stojka na jednej, stredu, tri ruky, hej. Počúvaj, potom pridám ruku, iguana, stredu. Ale stojka bude tu na, alebo tu. Sústreca. Stojka na jednej, 3 sekundy. Pridám ruku, iguana, stredu. Spojím nohy, iguana, full. Dám sa na dve, klasická stojka a teraz full na jednej. A potom naspäť a do plenču. A potom skočím na toto, dám pekný touch, 3 sekundy a 2 čisté pull-up. A to bude môj asi set na bradlách a na hrazde asi dám double 36 zo šrimpu. A potom asi pôjdem takéto prelečenie do stredu plenču a pôjdem na zemi potom. Ja to je finál výsek. Nie je to úplne po piči, ale vidíš tie volej balicky. To je úplne dobré. Tak dívaj, počkaj, na to, že ste... Na to, že ste ono, chodí odtiaľ a dívajte si tri značky, že zákaz zastavím. Proste prvý zákaz, druhý a tretí. Ale malý kufriček, k tomu sa nevyslal. Ja som si už zohnal termík. Aktuálne som úplne stratený, úplne navigáciou, kokos. A všetci v aute si to úplne užívajú. Ticho, no. Ale ja musím jesť zodpoviť. Ja sa cítim dobre, ja si to vidím. Adam je pripravený. Vítame vás pri relácii. To si jak farmár hľada, že? Ja, no.
momentálne sme mohli byť trikrát otočení z Prahy do Brna naspäť. Ale ešte sme nedošli ani do polky skoro, že? Ten kávu! No, a tam je podbražen, lebo chýba kofeín, ak chceš, mám tu oné. Ja tam chcem skočiť dole. Doteraz budem na slovenské diaľnice hovoriť len chválu. No. Lebo som zažil tie české. Pre televíziu, joj. Do Kubáni. Dodo! Tomer! Pumpový lifestyle. Zereme pumpové jedlo, púj! Odkaz domov mám voľbu B. Chcíme jedno od druhé. To je púj. Tohle není možný, sakra. Ty krávo, víte, co se tady děje? My tady stojíme tento před bránou již 15 minut. Stovku za cedřiciky. No jo, vole. Á, už jsou tady. Už jste začali cvičit? Měj se. Já nevím, či mám. Tam jedeš? Já nevím. No, nás jíba zavěřil a on už... To je debil, tak to jsem neviděl. No, čo, cvičíte už, či ještě čekáte na nás? Jak cvičíme, my jsme měli exhibici, vole. Ale počkaj, jakože takto jsme se nedohodli. No. Teda, že mega kávu na onom, na benzínke. Víš, jak mi to udrelo? Jak perník zo Serebo. Najedli jsme se, já jsem si vzal paralen, protože mám prostě, vole, vysokou teplotu. A ne, nemám koronu, neboj. Ne, ne, nemám tak vysokou teplotu, ani abych mohl mít koronu. Kámo, já se vůbec nebojím, kámo, ne, kde to je to v tajku, jo. Čo tu je? Aha. Čo tu je? Stejdy kobras. Nie, teraz te srandy, ja som zvyknutý tak, že skočím a na takúto hrázdu. A vtedy to ide v pohode, lebo... Výhovorky! Poď. Ale... Miesky to... Zdejme. Kam jsem vylečil? Co to dneska sme spali prvú noc v takejto luxusnej posilke v dedinke alebo obci Dechtári, čo je chvíľočku od Prahy, nejakých 10 minút autom. A práve vyrážame na Handstand Day do Prahy. Budú nejaké súťaže rôzne a ideme prejsť po Prahe vlastne stojkovať všade, kde sa dá, takže to bude super akcia s pre ľuďmi. A zajtra do Brna, takže potom sa ešte ozvem. Kde ty svetlo? Čo tu je? Čo tu je? Vstávame, ideme. Nestíhame stojku a inspiruj. No čo je? Vstávame, ideme. Moc svetla. Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, A.K. Though I've grown a lot, can't keep it home a lot. Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How? My last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say rap's changed. They wanna know how I feel about it.
mi napadlo, že počúvaj, že spravím hollowback a že ty autom zastaneš tak, že normálne môj hollowback bude takto do auta objímať auto. Ale to by som sa bal, že ma ťukneš, to by som mal. Ale vieš, že by sme to urobili tak, že ty by si bol bližšie a auto by bolo ďalej. Jaj, tak ale to nehovorme do vlogu. To budeš označený, že ja dám ostera na väčšie nechutek na Slovensku. Však ja starý dekarista. To treba. Si zgustnem na taký kamie. Hodnotu, idem si vpred, idem si pokoru, kým dojdem do hrobu, ja mám neviac. Ideme do Prahy, ideme do Lidlu, ideme si nakúpiť jedlo a potom ideme na Hensen, na ihrisko, na nejaké sídlisko Prosek, neviem kde to je, ale tak ideme. A teraz ideme výjazdom jedna smeru, ste nad Labem Praha, takže pôjde. Žena. Tak dorazili sme do cieľa. A do polovičného. No, boha. Berem si... Good race today. Very good weather. A tak ďalej. Ideme to rozbiť, chlapci. A dám kde ovládnuť výdrž stojke, tak 10 sekúnd by mohol dať a ja idem kliky stojke ovládnuť. Dúfam, že cez 20 dám. Aby sa tam všetci rozcvičili, ale budem ma to ťahať ku tým plenčom, lebo ako stojku, no proste stojky iba robiť, to je také... Proste hneď tam je workout, to je ihrisko, to proste... Tam neodoláš proste tomu. Je pokušenie. Ty dáš koľko dáš ty hneď push-upov, toľko dám ja digri push-upov. Pú, tak to znie ako výzva. Koľko dáš ty digri push-upov, toľko dám ja digri push-upov z 10 kilovou vestou. Koľko dáš ty digri push-upov z 10 kilovou vestou, toľko dám ja... Plench push-upov. No, ne. Ja si to vymyslím, ale potom... Máme výdrž, chodu a kliky. Môže by som aj na výdrži, že? Nie, keď ide on, tak ja nejdem, ale... No dobre, tak idem. Môžete na zemi alebo na brad, tak je to jedno. A na kliky sú aké pravidlá? Tak to si, tak to nie je, tak buď chceš na výdrž, alebo... Pepe, keď budem robiť takto... Jaké sú pravidlá na kliky? No, banán neřeším, ale po pravý uhel trošku. No pravý uhel minimálne. A musí byť na zemi na obrad. Á, dobre, tak ja, mne stačí on, vydrž asi radšej. No i klik mre. Nie, iba vydrž. Takže píšem a na hostera to vyzeším. Vlasem v klici. My sme sa dohodli, vieš, že ja zase nejdem na vydrž, že on. Ježiš. Musela vytrikať niekde. No, ale? Tojky tu asi nie sú. Ahoj. Čau. Čau. Kurňa, raz na to, že som mať neskúpať. Ideš súťažiť? Zdár. Hej, neverím. Dobre. Yes. Kráťa, horší set som u teba v živote nevidel. No a poďme. No ja.
degree. No, pekne. Pekne, poď. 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 Poď ešte. Poď, dávaj. Poď. Poď ešte. Poď. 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 To sú banány, more. Keby som bol vedel, že dáš len toľko, tak idem aj ja. No, ale ma teraz chce úplne podlo zradiť, hej, že... My sme sa dohodli, že on nepôjde proste kliky stojke a ja ho nechám, že vydrže, ako určite sa neumiestni len tam, ale ja som ho nechal, akože ja som tam ho neporazím. A on proste chce teraz ma proste podlo podraziť. Keby som bol vedel, že spravil len 23 klikov stojke, no tak by som sa bol tiež zapísal na asi a skúsil som. Aj keď teraz som sa na to toho. Adam, poď. Adam. Poď, kúchaj. Žiadny dikiru, poď. Jeden, dva, tri, štyri, päť. To je ono. Pekne, 10. Poď. 12. Poď domino. 13. Poď. 14. 15. 16. Poď. 17, 18, dělej domino, 19, pojď, 20, ještě, 20, pojď. Dělej nahoru,